jeden kręż was poprosił. Daj sobie pojedzie lepsze. Nie możemy. Musím být nalačno. Bojí se? Neboj se. Ika. Počuješ, neboj se. Nebojím se. Galeda je špička. Je najlepší, fakt. Naozaj, hovorím ti, nemáš sa čoho bať. Však ti hovorím, že mi nič není. Pozri, ak sa na to necítiš, tak... Som si tým istá a som v pohode. Ako ti to mám povedať? Máte krídla ako z cukrovej vaty. Pozri. No, lebo sú z vaty, asi preto. Pozri, nerobíme to kvôli mne. Ak to nechceš, tak to nemusíme robiť. Však je to už zdvihne. To je kolega. Chcem, aby si vedela, že kvôli mne to nerobíme. No ak to sama nechceš, tak to nemusíme robiť. Hej, viem. Už stokrát sme to riešili. A nič to není. Je to úplne bežná vec. No veď mala si už slepák, nie? Kristina. Neboj sa, bude to dobré. A prosím ťa, určite mi zavolaj, dobré? OK. Ne, už som na ceste. Nie, zase co mi strašná zápka. Nie, premalu prídem, jasné, čau.